Ak vás zaujíma, ako si stiahnuť aplikáciu Pocket Option pre Android a iOS, ste na správnom mieste. V dnešnom videu vám ukážem, ako si rýchlo stiahnuť aplikáciu a získať prístup k bezplatnému demo účtu. V popise tohto videa nájdete univerzálny odkaz, ktorý vás presmeruje do obchodu Play alebo App Store podľa toho, aké zariadenie používate. Kliknite na odkaz a potom si stiahnite aplikáciu. Keď sa aplikácia nainštaluje, otvorte ju a stlačte veľké modré tlačidlo. V registračnom formulári budete musieť zadať svoju e-mailovú adresu a heslo. Je tu aj možnosť zadať promokód, vďaka ktorému získate bonus za prvý vklad. V popise nájdete bezplatný kód, ktorý môžete použiť. Aplikácia funguje veľmi dobre a umožňuje rýchle prepínanie medzi aktívami. Môžete si tiež pridať indikátory, ktoré vám uľahčia analýzu. Ak chcete otvoriť obchod, stačí stlačiť zelené alebo červené tlačidlo. V čase, keď nahrávam toto video, aplikácia pre telefóny so systémom iOS nie je k dispozícii. Hovoril som o tom s Pocket Option a dozvedel som sa, že aplikácia bude čoskoro k dispozícii v obchode App Store. Pre uistenie použite odkaz v popise. Dúfam, že tento návod bol užitočný. Zanechajte like pod týmto videom a prihláste sa na odber nášho kanála, aby ste boli informovaní o dianí vo svete investícií. Ďakujeme za sledovanie.